sa tým Martina Vinaříka z Českej republiky. Tu treba vlastne povedať, že ste prvá posádka na štarte z Českej republiky. Honza Sivík, prepáčte mi moju zlú pamäť, vy ste už boli v Lubeníku? Poprvé. Tak sa mi to vidí, inak nerad by som sa mýlil. Na čo hovoríte na tieto naše slovenské trate? První a druhá rta je hezká a tretí bude Očistec. Bude Očistec. Tak nech s ním, nech ním prejdete teda so šťastím. Doufejme, že jo, uvidíme sa tady zítra. Zítra večer sa musíme vidieť. Zajtra večer sa tu uvidíme, to sme si slúbili. Štartové číslo 34, Martin Minařík a Zuzana Plšková, Honda Civic VTI, Česká republika. Tak sa na vás teším. 34, ja si vás píšem. Ja vás tu zajtra chcem vidieť. No, priatelia, čo teraz? Absolutne naj... Všetky išli do obchodu a už telefonáci starostke a všetko a to a to a to a to a to. Thank you.
Mm.